Dobrý deň prajeme, prinášame vám najnovší pohľad na výstavbu projektu Byty Medická. Pozrite sa s nami, ako sa projekt posunul a ako mení tvár tejto lokality. Ako môžete vidieť, stavebné práce naberajú na intenzite a projekt viditeľne rastie do výšky. Z nadľadu sa už jasne črtá reálna podoba celého objektu. Oproti minulým mesiacom pribudlo množstvo podlaží a skelet budovy začína dominovať svojmu okoliu, pričom postupne odhaluje aj budúce výhľady, ktoré sa obyvateľom naskytnú. Pri pohľade na postupujúcu hrubú stavbu je dôležité pripomenúť, že developer v tomto prípade nepoľavuje zo svojich nárokov. Dôraz sa kladie na vysoký štandard materiálov a technológií, čo zabezpečí, že finálna stavba bude nielen estetická, ale aj trvácna a energeticky efektívna. Práve z výšky sa však najlepšie ukazuje to, čo je pre Byty Medická kľúčové. Strategická poloha. Z týchto záberov je dokonale vidieť, ako blízko má projekt centru mesta, no predovšetkým jeho bezprostredné susedstvo s univerzitnou nemocnicou a lekárskou fakultou. Táto vizuálna blízkosť len potvrdzuje, prečo ide o takú výbornú investičnú príležitosť. Lokalita je prirodzeným magnetom pre lekárov, zdravotnícky personál či študentov, čo zaručuje stabilný dopyt po bývaní v tejto zóne. Čo sa týka samotnej dispozície, ktorú stavba ukrýva, v ponuke dominujú najmä žiadané jedno- a dvojizbové byty. Tie sú na trhu v tejto časti Košíc dlhodobo nedostatkovým tovarom. Projekt však myslí na všetkých. Na vyšších podlažiach budú k dispozícii aj štvorizbové byty. Vzniká tak priestor aj pre náročnejších klientov v podobe veľkometrážnych štvorizbových bytov s veľkorysým výhľadom na mesto. Výstavbu budeme samozrejme monitorovať aj naďalej a určite vám čoskoro prinesieme ďalšie videá z Košíc. Prajeme pekný deň.